Dobrý deň, predstavme si, že sedíme na ústnej skúške z civilného procesného práva a práve sme si vyťahli otázku, ktorá je absolútnym základom všetkého. Poďme si ju spoločne vypracovať tak, aby to bola odpoveď na čisté áčko. Takže tá otázka znie: dokazovanie, pojem, základná charakteristika. Na prvý pohľad to môže znieť trochu sucho, ale verte mi, toto je motor celého súdneho sporu. Bez dokazovania by súdy vlastne nemali o čom rozhodovať. Poďme si to teda rozmeniť na drobné. Moja odpoveď bude mať jasnú štruktúru. Začneme úplne od piky, teda definíciou. Potom sa pozrieme na to, akú pravdu vlastne súd hľadá. Prejdeme si kľúčové princípy, povieme si, na koho pleciach leží dôkazné bremeno a nakoniec si celý proces rozdelíme do 5 logických fáz. No a na záver zhrnieme, prečo je pochopenie tohto všetkého absolútne kľúčové. Fajn, poďme na to. Prvá časť, základná definícia. Čo to teda dokazovanie je? Je to v podstate presne zákonom stanovený návod, ako súd a strany sporu zisťujú, čo sa vlastne stalo. Viete, súd tam vtedy nebol, takže si musí poskladať celý príbeh z malých kúskov mozaiky a tými kúskami sú práve dôkazy. Celé toto skladanie, od navrhnutia dôkazu až po jeho vyhodnotenie, to je dokazovanie. Cieľom je zistiť skutkový stav, teda rekonštruovať minulosť. Dobre, a tu prichádza prvé veľké prekvapenie. Človek by si myslel, že súd chce vždy zistiť, ako to bolo naozaj, absolútnu pravdu. Ale nie je to vždy tak. Existujú totiž dva druhy pravdy, ktoré súd hľadá. Ešte raz si to zopakujme. Cieľom je ustáliť skutkový stav. Sudca najprv musí vedieť, čo sa udialo a až potom na tento príbeh aplikuje paragrafy. Ale miera toho, ako hlboko pátra po tom príbehu, sa líši. No a tu je ten rozdiel. V sporovom konaní, kde sa dvaja hádajú napríklad o peniaze, platí princíp formálnej pravdy. Súd je tu ako rozhodca na futbalovom zápase. Píska len to, čo vidí a čo mu strany predložia. Ak máte dôkaz, ale nedáte ho do spisu, pre súd proste neexistuje. Pravda je to, čo je na papieri. Naopak, v mimosporovom konaní, povedme o zverení dieťaťa, súd nemôže byť pasívny. Tam platí princíp materiálnej pravdy. Sudca sa stáva aktívnym vyšetrovateľom, pretože musí chrániť záujem dieťaťa a zistiť, čo je preň naozaj najlepšie, aj keby to znamenalo, že musí sám hľadať dôkazy. Fajn, keď už vieme, akú pravdu hľadáme v sporovom konaní, poďme sa pozrieť na hlavné pravidlá tejto hry. Absolútne kľúčový je princíp kontradiktornosti. To si predstavte ako férový súboj. Obe strany musia mať rovnaké zbrane a musia vidieť, aké zbrane má ten druhý. Žiadne útoky odzadu, žiadne tajné dôkazy. Čokoľvek povie jedna strana, tá druhá musí mať možnosť sa k tomu vyjadriť. Je to základ spravodlivosti. Ďalším princípom je zodpovednosť strán. Súd za vás prácu neurobí. Vy ste pánom svojho sporu. Ak niečo tvrdíte, musíte to aj dokázať. A co je dôležité, nestačí len povedať, to nie je pravda. Musíte povedať, ako to podľa vás bolo a ponúknuť dôkazy. Pasivita sa tu naozaj nevypláca. A toto si treba zapamätať. V bežnom spore na súde nevyhráva ten, kto má objektívnu pravdu. Vyhráva ten, kto súd presvedčí, že jeho verzia príbehu je tá pravdivá, a to na základe dôkazov. Je to procesný boj. S tým úzko súvisí ďalší pojem – dôkazné bremeno. Kto teda má tú povinnosť dokazovať? Dôkazné bremeno sa skladá z dvoch častí. Najprv je tu povinnosť tvrdiť, musíte súdu povedať nejaký fakt a hneď za ňou nasleduje povinnosť dokázať, musíte svoje tvrdenie podložiť dôkazom. Ak ktorúkoľvek z týchto povinností nesplníte, to bremeno ste neuniesli. A to znamená jediné, v tej časti sporu prehrávate. Toto je asi tá najdôležitejšia a najtvrdšia rada, akú môže advokát dať klientovi a vystihuje to podstatu. Môžete mať 100% pravdu, ale ak nemáte v ruke jediný dôkaz, súdny spor je pre vás obrovské riziko, pretože pre súd vaša nedokázaná pravda neexistuje. Dobre, teóriu máme za sebou. Pozrime sa teraz na to, ako ten proces vyzerá v praxi. Celú cestu jedného dôkazu môžeme rozdeliť na 5 fáz. Je to ako výrobná linka. Dôkaz musí prejsť každou jednou fázou, aby sa na konci mohol stať súčasťou finálneho rozhodnutia. Poďme si ich prejsť postupne. Všetko sa začína tu. Žalobca vo svojej žalobe povie svoj príbeh a navrhne dôkazy. Napríklad, tvrdím, že mi dlží peniaze a ako dôkaz navrhujem zmluvu o pôžičke. Žalovaný potom v odpovedi povie svoj protipríbeh a navrhne svoje dôkazy.
Teraz je na ťahu súd. Sudca sa pozrie na všetky navrhnuté dôkazy a povie si: dobre, tento je k veci, tento pripúšťam. Ale tento s prípadom vôbec nesúvisí, ten vykonávať nebudeme. Je to vlastne taký filter. Súd teda rozhodol, že nejaký dôkaz pripúšťa. Ale to neznamená, že si ho sám zoženie. Je to opäť na strane, ktorá ho navrhla. Ak ste navrhli svedka, musíte zabezpečiť, aby prišiel na súd. Ak ste navrhli listinu, musíte ju doručiť. A sme v súdnej sieni. Toto je tá časť, ktorú poznáme z filmov. Svedok skladá prísahu a odpovedá na otázky. Advokát číta dôležité pasáže zo zmluvy. Dôkaz sa formálne stáva súčasťou súdneho konania. A sme vo finále. Toto je najdôležitejšia a výlučne sudcová práca. Má pred sebou všetky vykonané dôkazy, výpoveď svedka, zmluvu, znalecký posudok a teraz ich musí všetky zvážiť, ktorý je vierovodný, ktoré si navzájem odporujú. Na základe svojich skúseností a logiky si poskladá finálny obraz toho, čo sa stalo. Tak, a sme na konci. Čo by sme si z toho mali odniesť? Poďme si to zhrnúť do niekoľkých kľúčových bodov. Takže, v prvom rade dokazovanie je formálny, zákonom riadený proces. Po druhé, v sporovom konaní nejde o absolútnu pravdu, ale o formálnu pravdu, teda o to, čo strany dokážu pred súdom uniesť. S tým súvisí aj dôkazné bremeno, kto tvrdí, dokazuje. A to najdôležitejšie, ak svoje tvrdenia nedokážete, prehráte, aj keby ste mali 1000-krát pravdu. Na záver by som možno dodal ešte jednu otázku na zamyslenie. Ak je civilný proces len bojom o to, kto lepšie preukáže svoju verziu príbehu a nie hľadaním skutočnej pravdy, aký je potom vzťah takéhoto procesu k spravodlivosti? A to je otázka, ktorá presahuje rámec tejto skúšky, ale je absolútne zásadná pre pochopenie práva ako takého. Ďakujem za pozornosť.